Ale tá pridaná hodnota vypínačov kvalitnejších je v tom, že má aj rozsiahlu funkčnosť. Tak vy môžete osadiť vypínače a môžete malovať a tie koncové dizajnové rámčiky docvakávate až potom. A aj na tej fasáde to môže vyzerať veľmi pekne. Čiže nemusíte chodiť, kontrolovať, zhasínať a napriek tomu tú energiu šetríte. Prajem vám krásny deň. Dnes sa budeme rozprávať o vypínačoch, zásuvkách a inštalácii. Na prvé počutie možno nuda, ale prax nám ukázala, že mnohí ľudia ľutujú, že sa tomu nevenovali skôr a nedali tomu viac pozornosti. Nechajte si navrhnúť interiér či rodinný dom architektmi z klubu bývania a vďaka našim partnerom môžete nakupovať aj dizajnové vypínače a zásuvky za dobré ceny. Viac informácií nájdete na www.klubbývania.sk. Takže dobrý deň, dnes je môjim hosťom Jarmila Belicová. Budeme sa rozprávať na tému funkčné vypínače, dizajnové vypínače a zásuvky, príprava elektroinštalácie na to, ako nám funguje domácnosť. Dobrý deň. Dobrý deň. Áno, tak elektroinštalácia je teda nielen veľmi dôležitá z pohľadu funkčného hľadiska, kedy si vďaka elektrike v dennom živote viete uvariť čaj, viete si oprať svoju bielizeň, ale takisto je veľmi dôležité mať dopredu premyslené, čo od tej elektroinštalácie čakáte. Toto sú také základné veci, ktoré som možno spomenula, na ktorými sa človek bežne nezamýšľa, ale dobre si tak uvedomiť, kde chcete mať spotrebiče umiestnené, kde budete mať nábytok a podľa toho zvoliť aj celkový ten návrh elektroinštalácie. A radšej možno niekde občas niečo pridať, dať nejakú tú zásuvku naviac, ako potom do budúcna riešiť možno nejaké predĺžovačky, možno nejaké búrania, možno nejaké dobudovávanie elektroinštalácie, ktoré potom predražuje vlastne celé vaše riešenie a je to časovo potom náročné. Pri výbere tých jednotlivých prvkov, keď sa vrátime naspäť k tej elektroinštalácii, ako je to s takouto prípravou, že kde veľakrát robia ľudia chyby a potom vlastne riešia, ako ste povedali, dodatočne sa snažia nejak to domyslieť? Chyby sú práve to, že podcenia to, že sa môže ten priestor časom zmeniť a chýbajú nejaké zásuvky. Potom takisto pri dlhých chodbách neuvedomia si, že je dobré zasvietiť si na začiatku a niekde možno aj v strede to svetlo, ovládať ho. A takisto schodiska pre deti, pokiaľ do budúcna človek plánuje alebo má deti, tak je dobré to schodisko osvietiť. Deti sa v noci budia, môžu sa pohybovať po priestore a je bezpečnejšie pre ne určite mať čo najviac takýchto vecí osvetlených. Čo je také možno zaujímavé pre náš trh, tak pre slovenský a pre poľský trh sú také dvojzásuvky, ktoré veľmi teda máme v obľúbe a často sa používajú, ale z toho dizajnového hľadiska je možno lepšie pracovať s takými rámčekmi viacnásobnými, kde si aj dáte mechanizmy, ktoré vám vyhovujú, aj to v konečnom dôsledku lepšie vyzerá. Čiže na také viditeľné miesta naozaj by som išla možno do takýchto dizajnových rámčekov a tie dvojzásuvky skôr možno na nižšie miesta, možno niekde za skrine. V dnešnej dobe ľudia trávia možno vďaka tej dobe na home office oveľa viac času ako predtým. Čiže opäť je to o to dôležitejšie sa zamyslieť, či v tom priestore chceme ísť do niečoho, čo s tým priestorom splýva a ísť povedzme tón v tóne, alebo sme pripravení na nejaké kontrasty, ktoré nám pripadajú v danom momente zaujímavé, ale môžu nás dlhodobo možno unavovať. Takisto pokiaľ niekto je fanúšik prírodných materiálov, tak si môže vyberať kov, bridlicu, sklo. Čiže kúsok tej prírody si dokáže priniesť aj teda domov. Aký je rozdiel medzi dobrým, zlým vypínačom? Aké sú tie body, kde ten človek vie spoznať, že tak toto je vypínač, lebo predpokladám, že nebude stať v obchode pri vypínači a 5000 krát ho zapínať vypínač a povie, no už pri tom 3000 krát, keď som ho zapol, už to nebolo to. Čo je dobrý a čo je zlý vypínač, je veľmi, veľmi zaujímavá otázka. To je veľmi individuálne, pretože pokiaľ sa rozprávame aj s našimi klientami, tak máme klientov, ktorí keď stlačí vypínač a je veľmi hlučný, tak je veľmi spokojný, lebo počuje, že niečo stlačil.
A máme potom samozrejme klientov, ktorí chcú, aby ten vypínač bol čo najtichší. Základný rozdiel je podľa mňa v šírke toho portfólia, tých funkčnostiach, lebo väčšinou tie lacné rady majú len obmedzené. To znamená, máte jednotku, šestku, máte klasickú zásuvku, možno dvojzásuvku a tam ste skončili. Ale tá pridaná hodnota vypínačov kvalitnejších je v tom, že má aj rozsiahlu funkčnosť. To znamená, už si môžete si to dokompletovať tak, aby to bolo kompletná tá elektroinštalácia. To znamená televízne zásuvky, dátové zásuvky, USB zásuvky, detektory pohybu, stmievače. Čiže naozaj už potom tá funkčná škála je oveľa širšia. A tie jednoduché vypínače sú, častokrát je tá funkčnosť veľmi obmedzená a môžete v podstate svetlo zapnúť, vypnúť a týmto vlastne končí. Čo je výhoda napríklad tých drahších vypínačov alebo prémiovejších na trhu, keď to takto nazvem, tak je modularita. To znamená, že vy si ho vyskladávate, nekupujete ho ako jeden celok, čo pri tých základných býva v podstate pravidlo. Čo znamená, že pokiaľ sú hotové omietky, je zasekaná elektroinštalácia, podomietkové krabice, tak vy môžete osadiť vypínače a môžete malovať a tie koncové dizajnové rámčeky docvakávate až potom. Už keď vidíte tú omietku, ak ste si možno, že zvolili nejaký špecifický povrch tej steny, tak potom to viete doladiť už so vzorkami až dodatočne. Čiže nemusíte nejako pracne olepovať celý vypínač, nejako potom čistiť. Čiže vy ho len nainštalujete a ten koncový krycí rámček si zvolíte potom až neskôr. Túto modularitu práve tie základné vypínače častokrát nemajú. Tie úplne jednoduché, ktoré sa nachádzajú na trhu. Hovoríme v podstate o značke Schneider vo firme, kde pôsobíte. Áno. Je niečo nadštandardné, čo ponúkate vy svojim klientom? Je to práve tá široká funkčnosť tých rád, ktoré máme, čiže naozaj od toho základného ovládania osvetlenia cez pripojenie do zásuviek, potom naozaj detektory pohybu, stmievače, napájanie cez USB zásuvky, cez USB porty, dátové zásuvky, televízne zásuvky. Čiže naozaj tá ponuka je veľmi široká a v dnešnej dobe je veľmi dôležité vzťahu možno k ekológii, k prírode, s tou energiou narábať opatrne. A už aj napríklad taký jednoduchý detektor pohybu dokáže tomu veľmi pomôcť, pretože vám to svetlo spína len v tom momente, kedy sa v priestore nachádzate. Ako náhle ho opustíte, tak do nejakých pár minút viete si to nastaviť. To svetlo zhasína. Čiže nemusíte chodiť, kontrolovať, zhasínať a napriek tomu tú energiu proste šetríte. Alebo máte vypínače, ktoré vám signalizujú, že za zavretými dverami ste nechali rozsvietené. Čiže opäť to viete veľmi jednoducho napraviť a spomínané detektory pohybu, stmievače, možno špeciálne spínače, to sú všetko produkty, ktoré dokážu pomôcť bežnému spotrebiteľovi v šetrení energie. A pre nás ako firmu to len dokazuje, že je to ďalší z krokov, ktorými my sa snažíme prispievať tej udržateľnosti a k tomu, aby sme aj tej našej planéte troška pomohli. Troška o tom svedčí aj naše prvenstvo, ktoré sme tento rok vlastne získali v súťaži spomedzi 8 000 korporátnych spoločností. A táto súťaž vlastne hovorila o udržateľnosti. Čiže jedna vec je to produktové portfólio, ktoré sme zvolili a navrhli a vyvinuli vlastne pre klientov. Ale ďalšia vec je takisto, že minimalizujeme plastové obaly pri tom, keď naše produkty balíme a sú ďalej expedované. Takisto používame recyklovateľné materiály. Do toho vývoja a do toho portfólia je takisto zahrnutá aj elektromobilita, napríklad elektronabíjačky, čo je takisto teda v dnešnej dobe veľká téma a opäť teda Schneider aj v tomto smere má čo. Áno, lebo už vlastne domácnosti prechádzajú takisto do toho, že už keď niekto si projektuje dom, tak už má požiadavku na nabíjacú stanicu na automobil. Áno, a toto je ďalšia vec, ktorú sme vlastne začali, tá pripravenosť tej elektroinštalácie na základe tých požiadaviek vlastníka domu alebo bytu. Naozaj toto je téma, pre ktorou asi nemá zmysel v dnešnej dobe zatvárať oči a je dobre sa jej venovať. A opäť teda to, čo sme na začiatku spomínali, pripravenosť tej elektroinštalácie. Čím ďalej, tým viac to ľudia riešia, je tá inteligentná elektroinštalácia. A systémy, ktoré na trhu sú častokrát robustné a možno zbytočne drahé a človek často tých možností nevyužije toľko, koľko si na začiatku možno predstavoval. Rovnako nie každý má veľkometrážne byty a veľkometrážne vily, kde mnohé tieto inteligentné systémy majú naozaj opodstatnenie. A
a človek by možno aj v menších priestoroch chcel mať nejakú tú inteligenciu, minimálne riadiť si možno vykurovanie pomocou termostatov, potom ovládanie žalúzí, ovládanie osvetlenia. Čiže toto sú veci, ktoré čím ďalej, tým viac registrujeme, že o to majú ľudia záujem aj v menších bytoch. Asi to je aj spojené s tým šetrením, ekológiou a tak ďalej, aby nemuseli mať zbytočné, keď svieti slnko a sa vám prehrieva byt a máte žalúzie, no tak prečo by sa nemali stiahnuť, aj keď nie ste doma. Áno, presne, toto sú tie veci. Alebo príprava bytu, povedzme nejaký teplotný komfort, keď ste niekde preč a potom sa vraciate domov, tak na diaľku to viete takisto riešiť. Čiže toto sú také veci, ktoré ľudia si chcú ten život spraviť komfortnejší, zároveň chcú šetriť energiu, zároveň chcú byť moderní, pretože toto sú predsa len trendy, ktoré hýbu svetom. Tým, že ľudia v dnešnej dobe ceny nehnuteľnosti rastú a ľudia zainvestujú naozaj dosť výraznú čiastku do toho bytu, tak už aj keď ich povedzme tá kúpa veľmi finančne vyčerpá a už to tak berú, že ten interiér tak nejak veľmi rozumne, napriek tomu chcú, aby to dobre vyzeralo, aby to bolo funkčné, lebo vedia, že v tom dome strávia alebo v tom byte strávia nejaký ten čas. A aj na tej fasáde to môže vyzerať veľmi pekne. Takže tie dizajny, ktoré sa používajú v interiéroch, sa dajú prepojiť aj s tým exteriérom. Presne tak, ako ste povedali, je to všetko zladené, dajú sa takisto ladiť farby aj ku fasáde. Takže tuto takisto vidíme veľký vývoj aj práve v tých dizajnoch, že kedysi to, čo bolo určené do toho vlhkého prostredia, do vonkajšieho prostredia s vyšším krytím, tak to boli veľmi také robustné vypínače, také veľmi nepekné. Ale v dnešnej dobe si už... Technické. Vyslovene technické a funkčné. Ale v dnešnej dobe máme napríklad vypínače s vyšším krytím, ktoré sú perfektné do industriálnych priestorov, kde priznávate proste betón, priznávate takú tú surovú stenu bez nejakých úprav a tam takéto vypínače sa skvele hodia. Ale tým som chcela povedať len to, že naozaj treba zvážiť, aký typ interiéru a tá ponuka je tak široká, že si to doladíte. Čiže aj do tých historických. Aj s tými materiálmi sa dá hrať, lebo môžete mať bridlicu na vypínači, môžete mať sklo, môžete mať kožu, môžete mať jednak pravý materiál, ale môžete mať aj napodobeniny tých materiálov, pokiaľ sledujete cenu. A toto všetko architekti, dizajnéri sledujú, poznajú, vedia vám pomôcť, vedia vám s tým návrhom určite vám poradiť, nasmerovať vás. Keď sme pri tých detailoch, sú vypínače, kde neostávajú packy? No, asi nie. Na každom je možno vidieť, na niektorom viac, na niektorom menej, ale napríklad sú antibakteriálne vypínače, čo v dnešnej dobe môže byť tiež zaujímavé, kde sa nachádzajú ióny striebra na povrchu. Čiže vlastne to, že každý tam príde a stlačí, ale nakoniec to nie je... Áno, určite je tam rozdiel oproti bežnému vypínaču, čiže do priestorov, kde sa hýbe veľké množstvo ľudí, do nemocníc, tak určite s antibakteriálnym povrchom to je podľa mňa základ. Potom môžu byť rôzne prevedenia, robustné, také antivandál napríklad. Keď to zhrniem, pri tých vypínačoch je takisto dôležité, aby ten klient si prišiel a pozrel si to portfólio. Lebo veľakrát je to o tom, že až keď si pozriete, zistíte, že aké možnosti máte. A pozrel si všetky tie možnosti, aké má a podľa toho sa rozhodol, lebo... Určite je dobré si zmapovať ten terén, zmapovať si možnosti, pretože už keď ten dom, povedzme, keď to zúžim na dom, keď začínate stavať, tak určite máte predstavu o dispozícii, o funkčnosti, o využití a toto je vlastne časť, ktorá nasleduje veľmi skoro. Vlastne to už pri sekaní elektroinštalácie už je dobre mať toto samozrejme premyslené. Vy máte vlastne aj ľudí u vás vo firme, ktorí vedia vlastne tým klientom poradiť a odborníkov práve na tie technické detaily, ktoré vedia poradiť buď to našim členom alebo klientom a naozaj sa pripraviť na tú celú elektroinštaláciu. Áno, určite aj my vieme poskytnúť nezainteresovaný, nezávislý pohľad na to, ako by to v tom vašom interiéri mohlo byť navrhnuté, či už z toho funkčného alebo dizajnového pohľadu a toto vás tiež môže nasmerovať. Pretože my takýchto inštalácií, či už v rámci rezidenčných objektov alebo administratívnych budov riešime veľmi veľa. Čiže tie skúsenosti máme a vieme vás upozorniť na to, čo pre ten váš konkrétny interiér
vlastne môže byť ešte zaujímavé, na čo nezabudnúť, lebo každý ten interiér je špecifický a môžeme si spomenúť nejaké tie všeobecné rady, ako sme aj hovorili, možno radšej pridať niekde zásuvky, pridať nejaké miesta na ovládanie, ale to sa možno ľahšie povie, ako sa to v tom reálnom interiéri potom spraví. Čiže s týmto návrhom takisto vám vieme pomôcť, vieme vám poradiť, čiže ak sa dá túto možnosť využiť, tak určite by som do toho išla. Jarmila, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Už viete, ako postupovať pri realizácii a výbere vhodných vypínačov a zásuviek? Verím, že áno. Veľmi pekne vám ďakujem, že nás sledujete, podporujete a som rád, že vám takto môžeme pomôcť pri realizácii vášho ideálneho bývania. Ahojte a prajem vám krásny deň.